Stretli ste už na ulici nejakého neznámeho človeka, ktorý od vás pýtal peniaze? Ak áno, ako ste reagovali? Neznámych ľudí som stretol na ulici veľa, ale nie všetci, alebo takmer nikto odo mňa peniaze nepýtal. Čiže a tu v okolí nikoho nestretávate takého, že nemáte 50 centov, nemáte euro? Neznámych nie. A tak sú to známe tváre? Lacka, samozrejme, pri Tesku. A dáte niekedy? Niekedy, keď mám vo vrecku, áno. Niekedy, keď mám niečo naviac, tak mu podám aj nejakú vec. Pečivo, podobne. A takže máte pocit, že tí ľudia to naozaj potrebujú? V tej situácii, ktoré sú, áno, naozaj, nejdem analyzovať, ako sa do tej situácie dostali. Keby to, povedzme, stretnete v nejakom inom meste matku s dieťaťom a ona od vás pýta peniaze, že aspoň niečo, ako by ste reagovali? Bol by ten aspekt taký, že aha, je tu mamička s dieťaťom, zahralo by vám to nejak na city? Sa hovorí. Ale áno, určite by to asi na city zahralo. No a závisí len od okolností. Každopádne tak sa aj rozhodujeme väčšinou ľudia. A máte pocit, že tých ľudí môžeme teda aj triediť, že niektorí naozaj tie peniaze nepotrebujú, skôr je to vypočítavosť? Bal by som sa triediť. Niekedy treba zdať, tak by som povedal, zadosť svojmu svedomiu. Ani nie rozhodovať, či niekto potrebuje alebo nepotrebuje. Proste máte pocit, dáte, máte pocit, nedáte. Jasne. Stretli ste už na ulici nejakého neznámeho človeka, ktorý od vás pýtal peniaze? Nie, nikdy. No a maximálne nejaký Róm a čo chcel 20 centov a to bolo maximálne všetko. A ako ste reagovali? Dali ste mu? Nie, dal som mu. A prečo? Čo si myslíte, že prečo pýtajú tie peniaze? Čo ja viem, keď vidím napríklad Laca, ako prepije alebo niečo také, stále opitý a tak. Alebo na cigarety to míňajú, takže je to celkom dosť zbytočné. Čiže si myslíte, že to viac zneužívajú, ako tie peniaze potrebujú? Presne tak. A keby ste videli nejakú mamičku s dieťaťom, ako by pýtala peniaze, ak rozhodli by ste sa jej dať v takomto prípade? Asi hej, no neviem, lebo niektoré sú aj také, ktoré to zneužívajú tiež. Sú aj všetaké spoločnosti, čo som sa dozvedel, že ktoré normálne posielajú ľudí do miesta a na bižobrali, ale potom im dávajú, ja neviem, jedlo alebo čo za to. Takže treba byť obozretný podľa vás? Áno, treba. Stalo sa vám už niekedy, že vás na ulici oslovil neznámy človek a pýtal od vás peniaze? Áno. Ako ste reagovali? Mám s tým zlé skúsenosti, takže nedávam, lebo väčšinou sú takí ľudia, že si vypýtajú a videla som, že si vypýtali a išli si kúpiť alkohol alebo cigarety, takže akož také ja nepodporujem. Čiže aj to bola vaša zlá skúsenosť, alebo bola iná? Ja som to videla, lebo ja keď som cestovávala vlakmi, tak si tam pýtali na lístky a takto a proste dobrá duša im dala aj 5 eur a otočka a hneď utekali do bufetu si kúpiť niečo takého. Takže máte pocit, že to zneužívajú viac? Áno, tak akože ja nemusím. No tak. Stretli ste už na ulici niekoho neznámeho, kto od vás pýtal peniaze? Ako ste reagovali? Áno, tak na tie nadácie chory a to hej, akceptujem, ale takto ako osobu nie. Lebo sa mi stalo, že už proste som aj mohol skoro na to doplatiť, že peňaženku, keď som vybral, že proste je to také niečo rizikové, ale hlavne v mestách veľkých. Čiže máte pocit, že niektorí ľudia to zneužívajú? Áno, áno, určite. Ako osoby, ako jednotlivce, fyzické osoby, ale ako nadácie pre zdravotné postihnutých, to je v poriadku. Čiže keď je niekde stánok so zbierkou, tak je to predsa len iné? Mali by aj tí proste tí, by som povedal, možno zákony určite tiež dávajú, ale tí, čo veľa majú, tak by mali asi aj viac prispieť. Neviem, nemám o tom až tak prehľad, ale určite by mohli viac. No, keď už mali možnosť sa tu tak nejak dobre uchytiť, tak by to mohli ako aj tiež, aby to ocítili. Ale hlavne pre tie zdravotné postihnutie a nemocnice a tak ďalej. Stalo sa vám už na ulici, že vás oslovil neznámy človek s prosbou o peniaze? Ak áno, ako ste reagovali? Nie, raz sa mi to stalo. Aj v našich lokalitách je veľa takých, nazvime to, chronických pýtačov peňazí, hej, pre Teskom, alebo pred úradmi stoja a žobru pre slepých, chromých, hluchých. Veľakrát, poviem pravdu, 50% prispejem, hej, 50% tým ľuďom prispejem, hlavne počas sviatkov, hej, človek je mekší, chce pomôcť, ale na druhej strane tým, ktorých poznáme a vieme, že si za to nekúpia rožky, ale vínko, tak tým nie. Čiže máte pocit, že aj v našom okolí sú ľudia, ktorí toto skôr zneužívajú, ako využívajú a potrebujú to? Myslím si, že minimálne 50% tých ľudí to zneužíva.
Stala sa vám už taká situácia, že ste na ulici stretli človeka neznámeho, ktorý od vás pýtal peniaze? Ako ste zareagovali? Alebo predstavte si, že by sa vám takéto niečo stalo. No tak stalo sa mi to už a peniažky som nedala. A prečo? Neverím takým ľuďom, neviem. Čiže ono sú rôzne typy a možno niekedy aj sú mamičky s deťmi, keby sa vám stala taká situácia, že vidíte matku s dieťaťom. Zahralo by vám to trochu na city, alebo? Tak určite by mi to zahralo, ale s tým, že ja robím s tými deťmi, tak asi viem ich nejako tak odhadnúť, že asi. Ale nedala by som tie peniaze. A deje sa to aj vo vašom okolí? Stretávate sa s takými ľuďmi, čo teda naozaj pýtajú na ulici peniaze? Hej, stretávam sa. A je to dosť často? Nie je to až tak často, ale stretávame sa. A keď teda ste sa rozhodli, že im peniažky nedáte, tak už potom vás ďalej neotravovali? Nie, väčšinou sa tak akože poďakujem, že ďakujem, že nie a ideme ďalej.